Mnohých zaujíma, čo nájdeme v balení rútra. Máme tu špičkový router Zyxel MBG 4615, ktorý podporuje 300 megabitovú normu Wi-Fi, tzv. N, gigabitový Ethernet, net USB, to znamená zdieľanie USB zariadení v domácej sieti, extra vypínač, Wi-Fi časti, pomínané USB porty. Tak sa poďme pozrieť vo vnútri. V balení nájdeme záručné listy, inštalačné CD, ktoré budeme potrebovať, alebo aj nie, záleží od spôsobu inštalácie, ktorý zvolíte. A máme tu jednoduchú informáciu o inštalácii. To znamená v prvom rade, ako čo zapojiť, v druhom rade samotnú inštaláciu internetového pripojenia, či už cez webový prehliadač, alebo cez inštalačné CD. Tiež je tu popis VPS inštalácie. Doporučujem preštudovať, je to jednoduchý návod, kto nevie, prídeme, pomôžeme. Samotné zariadenie je balené takto. Vidíme vzadu dva konektory na antény, ktoré tam za chvíľu namontujeme. Vypínanie Wi-Fi siete, VPS tlačítko, tlačítko resetovania továrenského nastavenia, lokálna sieť, žlté konektory, žltý kábel, tam pripojíme lokálny počítač alebo notebook cez kábel, modrý konektor WAN, to znamená pripojenie do internetu k modemu, optickému, káblovému inému. Napájací konektor, zapnutie, vypnutie samotného zariadenia a tu sú spomínané USB konektory. Inštalácia hardwareu je jednoduchá. Zoberieme anténu. Prišrobujeme jednu anténu. Prišrobujeme druhú anténu. Zvolíme do správneho uhla, jak nám to vyhovuje. Napájací kábel už má prednastavenú koncovku pre naše zásuvky, ktorá sa dá takto ľahko vymontovať a dajú sa použiť pre Anglicko iná koncovka, pre Spojené štáty iná koncovka. My používame našu, adaptér pripojíme do zariadenia, zariadenie zapneme. Upozornenie, štandardne prednastavené informácie, IP adresa a heslo nájdeme tu, ako aj prednastavený názov Wi-Fi siete.